Ahojte, dneska si predstavíme horor Phantasm, je to starší horor, je to horor z roku 1988, že pokiaľ máte radi staršie horory, je to práve pre vás tento horor a hlavne pokiaľ obľúbujete cintoríny a márnice mŕtvych a podobné veci. Ide o nízkorozpočtový film, teda herci vlastne venovali svoj čas tomu filmu len vo voľnom čase, inak normálne chodili do práce. Phantasm by ste mali vidieť hlavne kvôli jeho atmosfére a vašou nočnou morou v tomto filme bude dlháň, trpaslíci a strieborné gule. Hlavné postavy sú Mike, Jody a Reggie. Mike zistí, že na miestnom cintoríne miznú mŕtvoly a poprosí svojho brata Judyho, aby vlastne mu pomohol vyriešiť túto záhadu a na pomoc si privolajú aj kamaráta Reggieho. Takže hlavné klady tohto filmu sú temná atmosféra, postavy a moment prekvapenia a obrovský plus je vlastne hudobný doprovod tohto filmu. V roku 1988 prichádza druhý Phantasm, ktorý je už viacej akčný, kde je viacej rozvinutý a prepracovaný a určite by som ho hodnotil lepšie ako pôvodný Phantasm. Vy si myslíte, že po smrti přijdete do nebe? Přijdete k nám. Pokračovanie plynulo nadväzuje na pôvodný Phantasm. Mierne sa tam zmení herecké obsadenie, ale základ vlastne hlavných postav tam ostáva. V roku 1994 vychádza tretí Phantasm, opäť sa stretávame s Reggiem a Mikeom. Dej plynulo nadväzuje na dvojku a opäť sa dozvedáme niečo nové. Tretie pokračovanie má určite nižšie hodnotenie ako dvojka, by som to prirovnal skorej k jednotke. V roku 1998 vychádza štvrté pokračovanie Phantasmu, ktoré plynulo nadväzuje na trojku. V štvrtej časti sa dozvedáme niečo nové o postave Dlháňa, teda z jeho histórie a ako vlastne vznikol. V roku 2016 prišlo ďalšie pokračovanie, v poradí už 5., kde celková kvalita filmu klesá. Film má aj oficiálnu stránku phantasm.com, kde má vlastne širokú fanúšikovskú základňu. Medzi fanúšikov patria aj známe osobnosti. A pokiaľ vás séria Phantasm zaujala, určite sa pozrite na túto stránku, je tam kopec informácií aj o histórii tohto filmu. Takže to je všetko z tejto filmovej série. Pokiaľ ste tento film videli, páčil sa vám, nepáčil sa vám, kľudne to napíšte do komentu a ďakujem za pozretie tohto videa.